V piatok 23. marca sa v kaviarni hotela Branč konal seminár o harmonizácii vzťahov žiakov stredných odborných učilíšť a požiadaviek trhu práce v okresoch Senica a Skalica. V rámci tohto projektu sa v apríli 2006 konala prezentácia učilíšť a deň otvorených dverí v strediskách praktického vyučovania, kde mali žiaci základných škôl možnosť vidieť, ako sa študenti pripravujú na svoju budúcu profesiu. V úvode stretnutia riaditeľ Stredného odborného učilišťa Senica Roman Šedivý privítal hostí a odovzdal slovo koordinátorke projektu Libuši Orgoníkovej. Nasledovala prednáška Pavla Haulíka, zástupcu agentúry MVK. Analyzoval výsledky prieskumu, ktorý robili u 1600 8-akov a 9-akov zo senických a skalických základných škôl. Problémom je nesúlad medzi tým, čo chcú žiaci študovať, a tým, čo vyžaduje trh práce. Výsledkom analýzy sú zistenia, že žiaci najradšej vo voľnom čase sledujú televíziu, veľké percento z opýtaných by chcelo po štúdiu získať zaujímavú prácu, iní dávajú prednosť rodine. Viac ako polovica opýtaných má v škole najradšej telocvik a fyzika je naopak najmenej obľúbeným predmetom. Analýza dokázala, že najlukratívnejšia profesia pre deviatakov je elektrikár a kuchár-čašník, ale paradoxne najviac by ich chcelo študovať na gymnáziu. Dlhodobým cieľom spomínaného projektu je zvýšiť informovanosť o možnostiach prípravy žiakov v učebných a študijných odboroch a zosúladenie požiadaviek žiakov s pracovným trhom. Dnešný seminár je súčasťou projektu Program poradenstva o učebných a študijných odborov stredných odborných učilíšť regiónu Senica a Skalica. Tento projekt realizuje Stredné odborné učilište Senica a je finančne podporený z Európskeho sociálneho fondu. Cieľom je prezentácia prieskumu, ktorý realizuje agentúra MVK Bratislava. Prieskum je rozdelený do dvoch takých veľkých častí. Prvou časťou prieskumu a cieľom tejto prvej časti je zistiť záujem žiakov končiacich ročníkov základných škôl o učebné a študijné odbory v regióne Senica a Skalica. V budúcnosti chceme na základe tohto monitorovania sledovať záujem žiakov základných škôl o učebné a študijné odbory a na základe ich záujmu potom sa pokúsiť dostať do siete učebných a študijných odborov tie študijné a učebné odbory, ktoré nám v tomto regióne v sieti chýbajú.